Nezamestnanosť na Slovensku rastie rekordným tempom. Tento trend sa podľa Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny nezmení ani v najbližších mesiacoch a bude ďalej pokračovať. Najväčší prírastok nezamestnaných sa očakáva najmä v polovici tohto roka. V lete by sa mali naplno prejaviť hromadné prepúšťania nahlásené ešte v starom roku. Zatiaľ sú totiž len naplánované. Reálne sa však zamestnanci ocitnú na ulici až za pár mesiacov a dosahy na nezamestnanosť budú vtedy najvýraznejšie. V januári stúpla na Slovensku nezamestnanosť na 9,3%, čo je najviac za posledné 2 roky. Najhoršia je situácia na strednom a východnom Slovensku. Nezamestnanosť neustále rastie aj v Banskobystrickom kraji. V decembri nemalo prácu takmer 250 000 ľudí. V januári je to o 21 000 ľudí viac. Od februára však nahlásilo hromadné prepúšťanie ďalších 156 firiem a o prácu tak môže prísť ďalších 15 000 ľudí. O nič lichotivejšia nie je ani situácia v celej Európskej únii, kde stúpla oproti minulému roku nezamestnanosť o viac ako 0,5% a bez práce je tak o 386 000 ľudí viac. Slovensko má spomedzi krajín únie tretiu najvyššiu nezamestnanosť. Alexandra Believová, TA3.